aj všetko. Áno, to bol bím. Dobre, chalani. Už preskočím. Pardali, o 12. zajtra v Hrubej Borši. No, lebo on nemôže skôr. A on ide? Jakože, on je hlavný. Takže čo ideme hrať? V akadémiu. No, principiálne neviem, jak to povedal, lebo sa už cítim, jak oni v rejd na Cicíne. Ja nemôžem ísť hrať o 12, lebo končíme najskôr o pol piatej a ja domov nedojdem vtedy. Neskončíme o piatej, ideme akadémiu, skončíme o tretej. Áno. Pozdravujem všetkých. Servus. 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 Kafa si nehovoril, že robíš pravcu domu športu. Ovládam sa tu tajnej nech sa páči. Perfektné. Je to strieborná. A určite svojim bádaním zistíte, že jaká je. Kaká? Veľmi sa zacná vec. Tak vám musíte potom povedať. Všetko vám krajinu, ale pre. Že on bol člen MOV pre Slovensko. Takže bol prvý člen MOV. Koliše nám, signál, všetko, takže to bolo v Poriadku. Prosím ťa, donies už ten dres, tak si si pomýlil a doniesol nám kapitánsky dres miesto toho, že ktorý mal ako na olympiáde Sarajeve, lebo listu z paralympiád. Toto je Veroniky Vadovičovej strelkyne paralympijskej, viete, ona jednu ruku nemá, takže toho má proste. Toto je Henrieky Farkašovej, tiež medaila z, ako, do, ako hostia. A to je tiež z Gabovej pozostalosti, to sme len tak poviem, Bože, čo to tam je? A potom sme zistili, že je to vlastne Milena Resková, ktorá nekoží o našich olympijských medailistoch, ale vy si kľudne môžete navoliť, napríklad si tu navolíte Vlada Zurilu, tam si navolíte niekoho, koho chcete a sa vám zjaví 5-minútový film, naše filmy si môžete priaze. Tak tuto budú vlastne vytvorené priestory pre také trenažery, aby si detská sa mali na čom baviť. Ja neviem, či bude cyklistický, to ešte nezáleží odo mňa. Ale... Venzelové rukavice, dres 1990, to nám pán Vendloš venoval, reprezentačný. Ďalej sú tu kopačky rukavíkové z majstrovstiev sveta, keď časť, samozrejme zase tu bude nejaký trenážer, tu bude bežecký alebo niečo, to ešte musíme dotvoriť. Toto je Vlastimila Ružičku, mohlo to tak z Hrače, jazdil pretiky Mirom, tam sú ide jeho profe a hovorilo sa o ňom, že on nikdy nenosil ako vodu vo flaške, ale by im nikto vraj. Na koľko ich bolo vydaných a proste, takže len musíme tú aplikáciu ešte nejako sem dostať. A, toto je venované jezdným športom, ale lyžovaniu. Skutočne je tu len minimum lyží, lebo my máme ešte exkurzu lyžovania v Kremnici, ak niekedy pôjdete. O sobotu, nedeľu. Hej, toto sú Bajčičákové veci, Havrančíkové, alebo Havrančíkové, to dobre hovorím. Niekedy popletená, áno, ale keď tie Havrančíkové, hej. Tu málo svetla, ale žiaľ, už sme tu spravili maximum, lebo... A toto nesvieti, vidíte? Aha, ten reflektor nesvieti, ale prečo? To ja to už... Počkajte, že by som to spustila tu.